Pred nami je stúpanie do osady Úletov a dnešný plán je konečne navštíviť rozhľadňu nad Čadcov, ktorá na Briave vyrastla minulý rok. Uvidíme, či sa nám to podarí. Je to náš prvý cyklovýlet v tomto roku, taký väčší. Osada Úletov je za nami a čaká nás zjazd po asfaltke na Zákopčie. A odtiaľ budeme pokračovať ku kaplnke na Vartovke a po Zákopeckej ceste po Husárik. Pri tom kameni je odbočka na Vartovku. Začína tu Zákopecká cesta. No a vľavo, hneď na začiatku, tu dole, sú jazierka obnovené mokrade. Jedna má tvar srdiečka občas. Ale my pokračujeme hore. Dúfam, že mám ten mikrofón dobre upevnený a že tam nebudem počuť stále ťuk, ťuk, ťuk. Keď som išiel na rozhľadňu Veľká Čantorie. Bolo stále len ťuk, ťuk, ťuk. Jak mi mikrofón niečo udieral. Kaplnka na Vartovke s krížovou cestou. A zdrojom vody. Boli sme to asi pred 2 týždňami, ale zdalo sa mi, že tej sa mi tu išlo ľahšie. Tu nie je ani skladka dreva, ale vyzerá, že to sú lavice pre putníkov na omši. Pár rokov dozadu sme išli po tom hrebení a takto dole. To sú tiež vzadu mokrade umelo vytvorené. A ideme ďalej po Zákopeckej ceste smer pod Husárik. To je celku pekná asfaltka. Až do Čadce. A na niekoľkých miestach sa tam otvárajú pekné výhľady. Ďalšia závora. A tu naľavo je pekný výhľad. Je to spôsobené tým, že sa tu rúbalo, ale stromy mladé už rastú a ten výhľad čoskoro nebude. Zasa nebude, tak. Teda ak nerátam to vedenie, pod ktorým to bude vyrúbané stále. No, prísal by som, že tam niekde som mal nafotenú Lisú horu, ale buď si to s niečím mýlim, alebo ju dnes nevidím.
Alebo možno to bolo ešte zvyššie, neviem. No a potom vzadu sú ešte, myslím, že už kopce v Poľsku. Vtáčiky tu spievajú. Neviem, či to bude počuť cez ten mikrofón. Nechcelo sa mi ísť až dolu. Tak to beriem trocha s kratkou. Bingo cesta. Ušetril som nejakých 100 metrov stúpania. Čo k tomu dodať? Stúpania na Husárik. Keď som tady tu išiel naposledy, 4 roky, 3, 4, 5 rokov dozadu, tak som si povedal, že nikdy viac to už nepôjdem. Radšej to idem chádzať naokolo a kade tade po tých kopcoch. Ale ako sa hovorí, nikdy nehovor nikdy. Som tu zas. Video, jak sme išli vtedy, nechávam v opise. Alebo tu ho bude, viete, vidieť vpravo hore. Odkaz. Tak, hor sa na to. Modrá cykloturistická trasa, pár metrov rovinky, akurát sa človek vydýcha a ďalšie stúpanie. Jedno z výhľadových miest na Čacu. Snad tam niečo vidno. Nechce sa mi vyťahovať foťak. Vlastne foťak aj nemám, mám tu mobil. No, ide sa ďalej. Kúsok rovinka a myslím, že teraz by mohlo ísť ďalšie stúpanie už rovno pod hotel. No ale ešte od hotela nás čaká vystúpanie ku rozhľadni. Čo si pokiaľ pamätám naposledy, keď tam ešte nestála, tak to bola hrozná cesta. Uvidíme, či sa niečo zmenilo. Áno, toto je posledné stúpanie. Hore už je hotel Husárik. Tak to radšej chodím smerom dolu. Horský hotel Husárik. A výhľad, no, z toho stúpania bol výhľad krajší, teraz tu už slonia tie stromy. Teraz kade ide cesta na rozhľadňu. Teraz je tu aktualizovaná mapa. Už je tam aj rozhľadňa na Briave. Tu má ísť niekde cesta hore. Sadneme na bicykel a pokračujeme. Tu bola odbočka smer rozhľadňa. Tu pred chvíľou tam išlo auto. No keď sme tu boli naposledy, tak tu bola taká hnusná kamenistá cesta. Myslím, že to bola ona. Takže uvidíme.
Prvé 3 panely boli docela dobré. 4., 5. Otvára sa nám tu výhľad na kopečky nad Čadcov. Neviem, bude niečo vidno. Skúsim takto. A tam hore už vidno strechu rozhľadne. Tu je asi parkovisko. Nie je to ani parkovisko, proste len plocha. Tam je veľká rača. Pekne vidno. Ale prístup neviem, kade tu je. Či tak, alebo rovno. Rozsutec, malý, veľký. Chleb, krývaň. Pekne zasnežené ešte. No. A neviem, či to vidno na tej kamere. Ja si myslím, pekne vidno. Výhľad na Fatru veľmi pekný. No, cesta na rozhľadňu takáto. To pre mňa, pre rekreačného cyklistu, jednoznačne peší. Cesta sam kameň. Ale tu už je rozhľadňa. Takže vrchol Briava, rozhľadňa, otvorená 2025. A autorom je inžinier Stanislav Mikovčák, podľa ktorého návrhov už niekoľko rozhľadí na Kysuciach stojí. Čo tu máme? Betónové steny. Schody úzke. Strmé.
Prvé podlažie. Zatiaľ z podlažia nevidno nič, dookola sú brezy, stromy, ale tu je veľká rača. No. Dobre. Čelovku mám v rúbsaku, ale není ju treba. Takže opúšťame betónovú časť a ideme do tej drevenej. A sme hore. Tak. Je tá tu včelička. A fatra sa nám stráca v oblakoch. Takže tu už sa objavujú mraky nad Fatrou, ale čatca vzadu má byť ochodzitá. Krajší až od domčeka. Super. Wow. Na domček, nie? Ale ani Lisohoru zase nevidno odtiaľto. A nie, hej, Lisohora vidno. Teraz je vidno, hej. Tam je presne diaľci, ale strašne slabo. Roztopia už teraz, vieš? No volaj, ty to bude skúriť. Tam, čakať, niekde, presne, je rozhľad na Zákopčie. Prídi tu! Ježiši Kriste, ale tu by sa hodilo svetlo. Som dole. Ešte jeden pohľad z dola. Hlavný vchod. Technické detaily. Rozhľadne. Pozriem sa, či tu nie je niekde napísané. Tu je bránička do oplotenej časti. A tu je nejaký plagát. No, o čom to je? A vlastne to je to isté, čo je na tomto veľkom, len v malom.
Takže TTDčka rozhľadne potom doplním samostatne. Rozhľadňa Briava sa týči nad mestom Čadca pod vrcholom rovnomenného vrchu, len kúsok od horského hotela Husárik. Stojí vo výške 780 metrov nad morom a pre verejnosť bola otvorená 8. októbra 2025. Autorom architektonického návrhu je inžinier Stanislav Mikovčák. Rozhľadňa má výšku 14 metrov a 2 podlažia. Štilizované kľúče zakomponované do okien symbolicky odomýkajú bránu do Javorníkov. Rozhľadňa je spoločným produktom miest Čadca a Valašské Meziříčí. Ponúka nádherné výhľady na všetky svetové strany, či už na Moravskoslezské Beskydy, Malú Fatru alebo Javorníky. Viac záberov z dronu môžete nájsť v samostatnom videu. Odkaz na toto video je buď v popise, alebo ho uvidíte vpravo hore. Kam ideme ďalej, neviem. Ideme to zobrať hore k vysielačom na Briavu. Cez túto... Cez tento priestor, čo tu je ohradený, čo by mala byť nejaká lesacká výskumná aktivita. Keď sme tu boli naposledy, tak vieme, že vzadu na druhej strane pri vysielačoch bol altánok. A nechce sa nám šlapať dole tou hnusnou cestou. Sice nás to asi neminie, ale... No a teraz ich zase krásne vidno. No, Rozsutec, Kriváň a ostatné kopce Malej Fatry. Veľký Kriváň. Kriváň je inde. Ideme ku vysielačom na Briave. Po hrebení. Je tu plno mladých stromčekov posadených vľavo. Všetky označené modrou šnúrkou. Vpravo sú zase s oranžovou šnúrkou. A aj tu sú vpravo označené modrou šnúrkou. Jedličky vyzerá byť. Altánok je troška rozbitý, ale ujde. Ale cítim tu nejaký smrad. No je to ohradené, to by zvory byť nemali. No nie je to. Je to zamknuté, ale niekto to prerezal. Je tam kladka, reťaz, ale je to na hačik. Opustili sme priestor s pokusnou výsadbou, oplotený proti lesnej zveri, ako hovorí tabuľa. Pri tom vnútri to tam smrdí, po zvieratách jedna radosť. Asi tam oplotili aj s nejakou čriedou. A teraz schádzame dolu, späť k Husáriku, ale po tej lepšej ceste. V úvodzovkách lepšej, ale o mnoho lepšie ako tá, po ktorej sa išlo k rozhľadni. A ďalej budeme pokračovať smer za kopčie. Najskôr k ceduli, alebo k rozcestníku za Husárikom. A tam uvidíme, kadiaľ ďalej. A sme už naspäť pri tej panelke a pri hoteli Husárik. Odtiaľto je tá Fatra vidno lepšie ako zhora z rozhľadne, mám taký pocit. Kaplnka z roku 1869, teda aspoň ten kríž má taký letopočet. Toto je pekná cesta. Nie ako hore na ku rozhľadni. Len sa najskôr treba na ňom hore vyštverať. Za Husárikom, 725 metrov.
No takto sme išli na Choterný kopec a takto odtiaľto sme išli z tej, tie Havránky, osada, či ak sa to tam volalo. No však tam tady ideme. No ale tuto ešte niekde by mala byť trasa na zákopče ku kostolu. Po konzultácii s mapou teda nejdeme cez Havranov a lesnou cestou na koniec Zákopčia, kade ide to auto teraz, ale pokračujeme smer, čo to tam je, Butorky, nie, Črchľa. Proste kúsok a odbočíme na žltú smerom na Zákopče Vojty. Toto tu už máme niekoľkokrát odjazdené, túto trasu. Aj keď vo videu myslím, ku dnešnému dňu som dával len raz. Ale kým toto video spracujem, tak možno bude aj to ďalšie už zverejnené. Ešte pred chvíľu sme boli tam pod vysielačom a tam na rozhľadni. A tam pri Husáriku. Grečovci. A teraz by sme mali ísť ďalej po žltej Zákopče u Holých. U Holých, 20 minút po žltej. To ide. Čo? No po žltej, tam, dolu, doprava. Aj na stĺpe už je žltá. Tam je žltá pred nami, takže rovno. Odtiaľ sme išli, keď sme išli naposledy na bicykloch cez ten Žarec. No, odtiaľ sme sa vracali a keď sme išli prvýkrát na Marťakov, na bicykli z tejto strany, tak sme tiež tady išli. Na Marťakov kopec. No, tak sa pozrime, čo nás tu čaká. Kadiaľto sme ešte nešli. Niekto by aj vedel povedať, ako sa táto osada volá, ale ja to neviem. Hojdačka. Ideme dobre. Ale iná cesta tu není. No, dúfam, že ideme dobre, je tu žltá. Ďalšia osada, ale už sme asi skoro aj dole v Zákopči. Teraz doľava. No, v lete je tu pekne a nechcel by som tu chodiť v zime. Musím dať pozor a nevytočiť zákrutu, tak človek skončí v takej riadnej diere v potoku. Sice už vôbec neviem, kde som, ale potok ide do Kysuce, takže ideme podľa potoku. Ale tam hore myslím, že sme išli po tej lesnej asfaltke. Zákopči pri kostole.
Rok Vendelí na Javorku. A ďalej to už len po asfalte. Sme Raková. A neviem, či ešte niekam pôjdeme, alebo nie. Asi skočíme pozrieť, či je otvorené Sydney Café. Tam si dám jednu. Čo to tam majú? Medového portýra? Nie. Jedno pivo a konec. Nakoniec to nie je medový portér, ale Bakalári 11.